Vážení a milí posluchači, hezký dobrý den. Já vás tady vítám u dalšího dílu našeho podcastu na YouTube. A já jsem Michaela Votýpková, zakladatelka Gemedical a dnešním mým hostem je doktorka Kleinová. A já vám předám teďkon slovo, abyste se nám více představila a přiblížila nám, co děláte. Dobrý deň všetkým prajem. Ja pracujem teda v ambulancii celostnej medicíny v Liptovskom Mikuláši na takej súkromnej klinike. No a venujem sa tradičnej čínskej medicíne. Pracujem tam ja, pracujú tam ešte moje kolegyne a takisto fyzioterapeutka, ktorá je s nami priamo prepojená. Ano, všechno se vším souvisí. Skvělý. Vaše cesta, vy jste vystudovaná lékařka, tudíž západní přístup jste se řádně naučila, ale jaká byla vaše cesta k tomu celostnímu vzdělávání? Takže jo, lékařskou fakultu jsem študovala v Prahe na druhé lékařské fakultě Karlovy univerzity a vtedy jsem si už našla takovou, že škola přírodní medicíny se to v Prahe volalo, vtedy se to len otváralo, když jsem byla piatačka na medicíně, tak začala jsem navštěvovat tuto školu přírodní medicíny a tam jsem se už troška nadchla pre akupunktúru, pre fitoterapii, byliny, takže to bylo taký ten prvý krôčik k tomu. No a samozřejmě rolu zohralo aj to, že v dětství moja mama byla taká vášnivá bylinkárka a vždycky preferovala prírodnú liečbu pred všetkými chemickými liekmi, ako sa dalo. Takže som vyrástla na cesnaku, na cibulovom čaji a podobne. Hej, nikdy som v podstate neužívala žiadne antibiotika v detstve a takto sme fungovali. Dostala ma aj z alergií pomocou bylinkárov a vedela som, že tieto veci nejak fungujú a sú vhodné ich samozrejme používať, hej, že není cesta len tá čisto západná. No tak skončila som teda pri tej škole prírodnej medicíny. Potom som nastúpila na neurologickú kliniku vo vojenskej nemocnici v Ružomberku. No a počas tohto môjho pôsobenia som si urobila kurz akupunktúry v Prahe, taký ročný pre lekárov. No ale vedela som, že za tým bude niečo hlbšie, aj ma to veľmi zaujímalo. Tak som sa potom prihlásila už vlastne počas materskej alebo tesne po materskej na Inštitút tradičnej čínskej medicíny v Prahe. No a ten som vlastne úspěšně skončila. Takže to byla taká už škola, která mi dodala ten komplexní pohled na člověka a na tradičnou čínskou medicínu. To je moc hezký a mně se to strašně líbí, jakoby to propojování, protože ne všechno a tím, jak jsme různí, tak prostě neexistuje. Byť jsou nějaké normy vypsané, ale v podstatě každý jsme jedineční. A k tomu mě vede druhá otázka, jak vlastně lze skloubit tu západní a tu východní, ten západní a východní přístup vůbec k tomu. Já jsem ve zdravotnictví leta a vím, že ty přístupy a ty názory se u některých jako zaujímají velmi odmítavý postoj, někdy jsou naopak otevření. Tak jak vy to kloubíte dohromady, západ a východ? No, pre mě to připadá úplně přirozené a nevím si to představit ani jinak. A myslím si, že tak to je, má být, hej, ale máte pravdu, že velmi veľa lékařů je stále voči tomu velmi rezervovaných a považuje to za něco neúplně rovnocenné, teda medicíně a takto. Takže je to troška ťažšie sa presadiť, ale mne to dáva veľký zmysel. Dáva mi zmysel takisto, ako používať tú prírodnú liečbu, pokiaľ sa dá. Takisto mi dáva zmysel, že vedieť si prečítať tie lekárske správy, ktoré pacienti nosia a vedieť zase aj z toho západného pohľadu im poradiť, že napríklad aké vyšetrenia ešte je vhodné doplniť, aby sme mohli kľudne my v tej prírodnej liečbe pokračovať bez toho, že by sme sa mohli niečoho obávať alebo mať nejaké naopak výčitky, že sme mohli už dať nejaký alebo že bol nutný nejaký západný liek a my sme to treba zdržali na bylinách dlhšie, ako bolo vhodné. Takže toto je podľa mňa jediná správna cesta, je to prepojiť, aby sa niečo nezanedbalo a zase na druhej strane, aby tí ľudia neboli tlačení do chemických liekov. Ježiš, to se mnou tak souzní. Jaká je nejčastější diagnóza vašich pacientů? Máte nějakou vyloženě, se kterou k vám pacienti přicházejí nejčastěji? U mě tím, že jsem robila na neurologii, tak je to troška možno ovplyvněné. Chodí mi veľa ľudí s pohybovým aparátom, čiže s bolestiami chrbtice a celkovo pohybového systému a tiež veľa ľudí s bolestou hlavy. Takže si myslím, že toto je troška také možno iné ako v iných ambulanciách celostných. Ale potom už začínajú ľudia chodiť ako v rámci tej tradičnej čínskej medicíny s gynekologickými stráviacimi. Je to teda už potom pestre ďalej. Ale toto sú takí tí najčastejší moji
klienti alebo pacienti. Bolest hlavy, velmi časté téma. Mohla, když bych já byla vlastně neznalá a možná se jako narazila na tohleto téma, mohla byste mi popsat, jak to vlastně probíhá, když já se k vám objednám, co mám očekávat, jak to se mnou budete všechno procházet? Takže keď prídete prvý raz teda na vyšetrenie u mne alebo k mojim kolegyňam, tak prichádzate aj so zdravotnou dokumentáciou, pokiaľ vám je váš lekár ochotný ju zapožičať. No a úvodné sedenie trvá 1,5 hodiny a prechádzame si najprv, tá zdravotná dokumentácia ide najprv bokom, rozprávame sa teda takto medzi štyrmi očami. Poviete mi v podstate nielen to, že čo vás teraz trápi, ale aj nejaký váš životný príbeh. Čiže aby som si vás nejak vedela predstaviť, zasadiť do nejakého sociálneho prostredia, pracovného prostredia vášho. Čiže všetko vlastne potrebujem vedieť, čo by na ten váš zdravotný stav mohlo mať vplyv. No a rozprávame sa teda najprv takto. Ja do toho vstupujem tzv. 10 otázkami, ktoré sa využívajú v rámci anamnézy tradičnej čínskej medicíny. Pokiaľ je potrebné, tak sa oprieme o niečo v tej zdravotnej karte, že nahliadnem do nejakých vyšetrení, vysvetlíme si možno nejaké súvislosti, ktoré mnoho ľuďom ani nedojdu v podstate, že tie ich ochorenia majú nejaký spoločný základ, alebo že sa tam tiahne nejaký spoločný základ, aj keď tie ochorenia sú fakt, že z rôzneho súdka. No a potom vlastne prichádza na rad diagnostika jazyka a pulzu, čiže človek vyplazí jazyk na pár sekúnd, ja si ho ideálne odfotím, aby sme si ho potom aj spoločne, ja to rada potom aj ľuďom ukážem a vysvetlím, že čo podľa toho jazyka teda vidím na ňom. Vtedy je vhodné teda nepiť pred tým vyšetrením napríklad kávu, čaj alebo nejesť nejaké čučoriedky, kurkumu a takéto veci, že čo by nám jazyk mohli zafarbiť. No a pulzová diagnostika je potom klasicky z obidvoch rúk. Skúšam pulzy nad jednotlivými orgánmi v tele, takže k tomu si tam vždy niečo s ľuďmi povieme. A keď vyvstane čas, tak už aj v rámci toho prvého sedenia sa napríklad napichnú ihličky alebo urobí nejaká terapia, pokiaľ je to vhodné. Tak asi. Zmínila jste jehličky, tudíž akupunkturu. My máme vlastně v nabídce tím, jak se zabýváme tejpováním, máme mřížkový tejpy, které jsou vhodné pro akupresuru. Uměla byste nám tohleto přiblížit, akupunkturu a akupresuru? Áno, čiže akupunktúra je určite cielenejšia a ráznejšia, oveľa silnejšia metóda, nakoľko ideme fakt, že do hĺbky priamo do toho akupunktúrneho bodu. Čiže hovorí sa niekedy, že možno 100-krát účinnejšia ako akupresúra. Ale ja by som zase akupresúru vôbec nejak neodstavovala alebo nedávala na vedľajšiu kolaj, pretože s ňou sú tiež výborné výsledky, napríklad u detí. Pokiaľ maminu zaškolíme a doma treba každý deň tomu dieťaťu robí akupresúru, tak si myslím, že niekedy to je účinnejšie ako raz za mesiac, keby prišli na akupunktúru. Čiže ja to rada spájam, treba, že v ambulancii urobíme akupunktúru, kto sa nebojí ihiel, kto sa bojí, tak napríklad tú akupresúru a pacientov vlastne naučíme, že ako si môžu sami potom doma ešte tú akupresúru robiť. Označím im napríklad tejpami body rada a kúskami tejpu ako keby a aby presne potom doma vedeli, že na ktoré body siahnuť a ako sa môžu ešte doma ďalej sami liečiť. To je hezké. Chtěla jsem se zeptat, jestli používáte tejpy, tak teď jste mi rovnou odpověděla, že ano. Kromě označování vlastně těch bodů, aby si je mohli klienti mačkat, používáte i jinak tejpy. Je to vhodný doplněk ve vaší praxi? Určite v podstate pri bolestiach chrbtice veľmi rada dávam tejpy, že ich lepím teda na doma. Myslím, že každému dobre padne, že ešte s niečím, ako keby z tej ambulancie odchádza a zase pre mňa je to dobré, že ten tejp ešte niekoľko dní teda tú funkciu plní. Čiže určite vždycky po ihlách ešte rada lepím, keď je to vhodné teda tejpy pri bolestiach pohybového aparátu, hlavne teda pri tej chrbtici na paravertebrálne svaly alebo pri kolenách, kloboch. Takže tam, kde je to potrebné, rada použijem tejpy ja. A potom ešte o to viac moja kolegyňa, fyzioterapeutka, tá ich vlastne používa denne. Čiže tam určite tejpy sú super pomôcka a doplnok. Hrozně hezky jmenujete, jak vlastně vám to navazuje, ty profese. Jak asi dlouho vlastně, když já přijdu třeba s bolestí hlavy, já samozřejmě vím, že je to individuální, ale pokud přijdu s bolestí hlavy, kterou bychom řešili, jak dlouho vlastně já s váma se trvám, než dojde k nějaký úlevě nebo v nejlepším případě k úplně odeznění problému?
Tak v tej tradičnej čínskej medicíne sa používa taká ako keby poučka, že koľko rokov niečo trvá, tak aspoň toľko mesiacov sa to lieči. Čiže keď niekto príde s bolesťou hlavy, ktorá trvá 10 rokov, tak sa nedá čakať, že po dvoch sedeniach akupunktúry bude po nej. Aj keď existujú samozrejme výnimky, hej, že niekedy sa to fakt trafí, alebo spojí sa to s uvoľňovaním napríklad krčnej chrbtice a potom ten progres je veľmi rýchly, až niekedy prekvapivý. Niekedy ľudia úplne zázračne zareagujú na bylinnú liečbu, trebárs, keď sa správne nasadí. Takže je to také, je to dosť individuálne, by som povedala. Závisí samozrejme, že aj od tej medikácie, čo človek užíva. Pokiaľ sú ľudia na nejakých väčšom množstve liekov silnejších, tak potom aj tie byliny napríklad, ktoré využívame, fungujú troška horšie alebo pomalšie a slabšie. A keď príde treba z človek, ktorý je mladý, neužíva nič, alebo deti, no tak tam byliny fungujú úplne, že bleskovo, rovnako to je s tou akupunktúrou potom. Máte vy nějaký příklad pacienta vašeho, který vám uvízl v paměti a ráda na něj vzpomínáte, který byl úspěšný? Vzpomenete si, řeknete nám nějaký ze své praxe? Jeden můj kolega z ORL ambulancie vždycky na přednáškách vzpomíná, ako jednej pani chcel nasadiť antibiotika na sinusitídu, na zápal prínosných dutín. No a ona sa tomu vyhla tým, že medzi tým ešte absolvovala návštevu u mňa, kde sme pichli čisto vlastne len akupunktúru a úplne jej to teda pohaslo a o pár dní nemal čo riešiť. Čiže toto je také... Mňa poteší, keď sú kolegovia lekári, ktorí mi pošlú ľudí, lebo to si veľmi vážim a považujem ich za osvietených a otvorených, že myslia aj na takúto možnosť. Takže to sú asi takéto To jsou príklady. nejkrásnější zprávy. Ano. Chtěla byste něco našim posluchačům vzkázat? Tak možno, aby sa nebáli navštíviť aj nejakú takúto ambulanciu, hej, alebo centrum nejakej celostnej liečby. Myslím si, že sa to veľmi dobre dá spojiť aj so západnou terapiou, že sa nemusia bať toho, že im niekto ide vysadiť lieky zo dňa na deň. Takže toto myslím, že by aj nebolo správne, to by aj pochopili, že takto asi to nejde, ale pokiaľ si s tým človekom budú rozumieť a bude to na nejakej rozumnej báze, tak si myslím, že sa dá veľmi, veľmi veľký pokrok urobiť aj prírodne. Kľudne, paralelne s tou západnou liečbou. Čiže nech sa neboja a idú do toho. Ale nech si dobre vyberú, no. Ano, Taký je príbeh. tady v tomhle tom, děkuji, že to zmiňujete, ať si dobře vyberou, je něco, co byste jako vy, profi, když vidíte stránky, které se nějak prezentují, je nějaké varování pro nás, pro laiky, který neví tu tradiční čínskou medicínu, na co si dát pozor při tom výběru? Ja by som si vždy pozrela, že akú vlastne školu má ten terapeut ukončenú, čo sa týka tej tradičnej čínskej medicíny. Lebo ozaj sú výborné školy, tu na, v Čechách teda hlavne, hej, hlavne v Prahe. Takže si myslím, že podľa toho sa dá veľmi dobre spoznať, že ten človek má kvalitné vzdelanie a v rámci týchto škôl, tí, ako kto sú aj nelekári, tak absolvujú aj medicínske vzdelanie. Čiže si myslím, že tam je aj taký dobrý základ na to, aby ten človek vedel, s čím pracuje, alebo mala aspoň nejaký taký, neviem, výkričník v sebe, že keď už na niečo narazí, čo úplne není v jeho rukách ovplyvniť, aby toho človeka vedel nasmerovať potom na nejakého lekára, alebo na vyšetrenie, alebo nech sa ide za niekým poradiť, treba do čoho už on sa nevyzná. Vyhla by som sa tomu, že niekto bude tvrdiť, že sa dá úplne všetko liečiť a také tie akože nereálne veci, takže a to Reálné. už posluchači vaši určite vedia. Myslím. To doufám, to doufám. My máme hodně posluchačů i ze Slovenska, chodí nám spousta zpráv. Máte nějaké webové stránky, kde by vás mohli navštívit, když my jsme jako dál v Praze, tak kde by vás mohli navštívit? Ano, čiže môžu pozrieť webovú stránku www.dr.klejnová.sk a tam sa teda o nás dočítajú viac. Vy používáte i naše tejpy. Závěrem, my jsme vám posílali i vzorky a kdybyste nám řekla spokojenost a nějakou zpětnou vazbu na ty tejpy. Áno, boli sme spokojné, stihli sme ich vyskúšať vlastne aj ja, aj fyzioterapeutka. A tejpy držali dobre, teda boli spokojní aj ľudia, ja som ich ešte extra oslovovala, aby som mala nejakú spätnú väzbu. A držia veľmi dobre, dobre sa s nimi pracuje, myslím, že sú príjemné, aj tak ako ste spomínali, že sú
z veľkého percenta, teda bavlnené a prírodné, čiže to aj dobre dýcha. Používala ich dokonca pri deťoch, ona riešila nejaké diastázy práveniny brušných svalov, takže sme spokojní. Ďakujeme za vzorky. To nás moc těší, takže moji milí posluchači, já za dnešek je to všechno. Paní doktorku, kdo jste poblíž, určitě navštivte, protože všechno se vším souvisí a ta pomoc je vždycky skvělá. Já vám moc krát děkuji za rozhovor a těším se na další spolupráce. A já děkuji a pozdravujem všechny.